Já jsem od malička bohemák, takže já prostě... Já si to pamatuju, mě bylo asi 7 nebo 8, tam bylo Dundee United, Rapid Vídeň, na té Servette cestě... Serveta Geneva a pak Anderlecht Brusel. Ajax Amsterdam. A s Anderlechtem vypadli. Vypadli s Anderlechtem. No, je takže to i Klokán jste. Ne? Já jsem aj nedaleko býval. Takže fajn. Je to tak. Já tu způsobím exoticky, ale tak se dá prežiť život. On je to lepší, podle mě. Fakt? Ale hovorím, mne to tak život prinášal celkom prírodzene, protože hovorím, najprv jsme to mali tak slovenský otec, ale slovenská mama, takže tým určitým periférne som vnímal tu Britániu nejak a potom som sa sem dostal do Čiech a tak ďalej, čiže nie je to neprirodzené. Podľa mňa by bolo neprirodzené, keby som nejak fanaticky fandil iba. Čiže, ale viem, že sa to strašne ťažko vysvetlí. A v Londýne to bol hlavne ten Arsenal teda? Nebo kde ste bydlel, jakýmu klubu nejbliž? Arsenal bol určené, Dave, môj uncle Dave povedal, že Arsenal a tým pádom je to, tam sa nedá s tým. Jako. Samozrejme, že Liverpool vďaka The Beatles, je ta druhá adresa, velmi však napokon. Takže Vláďo, to není kvůli tobě, ale kvůli Beatles. My jsme se o tom bavili před začátkem vysílání. Ano, o tom jsme se rozprávali a mně naskakuje ta pesnička, že můžem prejsť trošku aj k hudbe. Jedna záhada je, že tak veľa ľudí se stretne na fotbale a zaspěvají pesničku You Never Walk Alone. Která je z muzikálu, je to náročná píseň, je intonačně ťažká. Keď som ju raz nahrával pri príležitosti, kde sme sa dokonca aj stretli, neviem, či som zanechal taký dojem, aby ste si to mohli pamätať. Tam... Bol fotbalista roku, ne? Áno, tam som tú pesničku spieval, na počest Frantu Veselého, si pamätám, ešte tak to bolo, a s ktorým som hrával v Amfore. To si pamätám, kde som strelil jeden gól. Ale... To se počítá. Ale spouza té polovice, já bych som povedal. Ano. A je spousta lidí, kteří nevstřelili podle mě ani jeden gól. Ale to je zajímavé, jako se dá střelit gól, protože já jsem zo zúfalstva odkopol tu loptu. Najprv mě to nezaujímalo, kam letí. Potom jsem zjistil, že ona stále letí. A ona letěla tak, a ten brankář sa bol pozrieť, kdo nastúpil, pretože ja som práve nastúpil za Amforu a hneď mi prihrali loptu. Ja hovorím, to nemôžeš, ja som 2 hodiny spal, však ja nemôžem. Tak som to rýchle odkopol, ne? A hovorím si, ja mám pokoj. A teraz pozerám a začalo ma to zaujímať. Lebo ten brankář sa prišiel pozrieť, kdo hrá. Čo to je za chlap? A prišiel, a on nemal ísť pred 16. On, jak sa prišiel pozrieť, tak už nestíhal. A fakt, ja som, to nerad hovorím, ja som to pôvodne nemal v pláne. A tá lopta preletela a pod brvno padla. Takže gól roku ešte k tomu. Bol to gól roku a hlavne som mal strašne dobre, som mal akože časový pobyt. Že nikto nemal takú efektivitu, pretože ja som sa hneď nechal vystrieť. A som v tých análoch, Amfory, ako... A ešte mi hovoril, neviem, či to dokonca nebol pán Vízek. Ten na mňa pozeral, že čovieče, ty máš ale periférny vidieť. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálnych sítích O2TV Sport.